návštevníci, začína ďalšia večerná prehliadka. Nech sa páči, račte vstúpiť. Na strechu sa hádžu, na ktorom sa vám šindle zachytia, tak tom bude za toľko rokov sa vydáte. Práve v tomto období počas toho letného slnovratu majú bylinky najväčšiu moc, preto sa aj zbierali a robili sa rôzne zmesy, napríklad také svetojanské korenie, ale napríklad dievčatá si vedeli aj vyveštiť svojho nastávajúceho. Pozbierali 9 kvietkov, urobili z toho venček a ten venček hodili do vody. No a potom sa aj mal zjaviť ten človek, ktorý bude ten ich nastávajúci, ten ich odsúdenec, ten, ktorého budú milovať a s ktorým budú do konca svojho života. Všeli, čo možno tam máme. Takže sa to teda prekrylo, to pohanské s tým kresťanským. A potom sa to prehazovalo cez vatru, kedy si ale tie vatry sa robili v takom prostredí horskom. Máme bylinky, ktoré sú vyslovene zbierané na túto noc a medzi také najdôležitejšie bylinky patril trezalka alebo teda ľubovník bodkovaný. No a toto sa aj hovorí, že to je krv svätého Jána, to preto, že keď stlačíte vlastne tú rastlinku, tak z nej vyteká taká červená šťava. Takže nazývaný aj kvet svätého Jána alebo teda ľubovník, trezalka. Keď pôjdete veľkou bránu s cintorínom napravo, vílu tancujúcu pod vysokými stromami nájdete hrálu. Možno vám povie dobrú indiciu, možno zlú. Dnes je svetojanská noc, dnes je možné všetko. Nestretli ste ho niekde? A to aká? Milého. No. Nemáte pre mňa nejaký odkaz? A ja teda pre vás jednu správu mám, ale pred večernicou vás vystriham. Dole brieškom sa dajte a veľký zemianský dom hľadajte. Spýtajte sa pána jeho a podíďte k dverám jeho, ale pozor, tie dvere sú zajtra je svätého Jána. Nevieme. Vezmete doma mamke linovú šatku a zavčas rána pôjdete, požite, pozbierate rosu. Potom sa v nej umiete a poveste si: kvitni mi tvárička, šípovú ružičku, budem ťa umývať tú žitnú rosičku. Kvitni mi tvárička, šípovú ružičku, budem ťa umývať tú žitnú rosičku. No alebo si dáte pod hlavu semenec a poviete: semen, schovám ťa, svätý Jane, prosím ťa, daj mi ty znáť, s kým ja budem pred oltárom stať. Ja nemýlim, ja nie.